Vážení dámy a páni, keďže som naposledy skončil v minulej časti Varíme s Michalom pri otváraní chladničky a vyberaní degustačného nápoja, prepašte, toto video mi zastavil doktor Fico, pretože ho málo ľudí volí podľa neho. No. Vyberáme si degustačný nápoj podľa nášho uvaženia. Môžeme sa pozrieť, že tuto máme napríklad mlieko, teda toto je kečup, áno, toto je mlieko. Potom tu máme také tie sojové omáčky, to si myslím, že nedáme k plackám, no. Máme tu vínko. Tuto máme vínko, áno. Potom tuto vyššie máme pivo. Máme tu na výber dokonca dve piva. Máme tu pivo Del z Lidla za 29 centov iba tento týždeň. A máme tu nepasterizovaný Argus za 45 centov tiež z Lidla. Toto pivo vrelo odporúčam všetkým pičom piva. Ako Bielorusom napríklad. No, tak. Keďže ja mám radšej z týchto dvoch Argus, vyberiem si Argus. Chladničku zavrieme, samozrejme. Tak. Ako môžete vidieť, zemiakovú placku som už precízne vybral na tanier. Táto placka cítim si, že už je mastná, dobre mastná, je mastná, jak máme vlasy po dvojdňovom neumytí. Tak tuto máme, vidíme, že tu máme ďalšiu placku ready na varenie, ktorú hodíme potom sem do oleja. Tak. No. Otvoríme si pivo. Každý skúsený chlap vie otvoriť pivo jednou rukou. Tak. Zoberieme príslušný pohár, v ktorom... Tento pohár si nezoberieme, pretože v tomto pohári sú kolové škvrny a asi dve muchy, takže tento pohár dáme do umývačky riadu, ktorý neskôr umieme. Zoberieme si nejaký kvalitný pivový pohár, ako tu vidíme, napríklad tento politrový. Zoberieme si tento politrový pohár. Takýto krásny, áno. Tuto vidíme, máme tu nejakých návštevníkov, nejaké muchy, asi to nevidíte, dámy a páni, na videu. A nápoj načapujeme do poháru. Keďže nemám tretiu ruku, tak odporúčam pivový pohár nakloniť do 45 stupňového uhla, aby sa vám lepšie lialo pivo a bolo tam menej peny, keďže každý dobre vieme, že po otvorení piva tam máte veľmi veľa peny. No, ako môžeme vidieť, toto pivo má neskutočne veľa peny, čiže musí byť veľmi dobré, keď drží penu. No, tak. K danému pokrmu si vyberieme príbor podľa nášho uvaženia. Ak má vaša rodina doma viac príborov, tak si vyberte príbor, ktorý preferujete viac. Ja napríklad od malička preferujem príbor, ktorý je starší ako ja. A to je ruský príbor, ktorý mamina doniesla z Ruska. Z Petersburgu, či odkiaľ to doniesla. No. Ak teda aj chcete niečo drsnejšie si dať, tak si môžete zobrať napríklad alkohol, napríklad tuzemský rum. Alebo si môžete zobrať nejakého Jacka Danielsa, alebo si môžete zobrať niečo iné. Pokrm podávame s nápojom, nech sa nám dobre zapíja, nech nemáme toľko mastí v žalúdku, nech nám nie je z toho zle. Odporúčam si týchto placiek dať za večerom aj 2-3, keď chcete aj 10. Ako mi to naposledy urobil môj otec. Chcel som jednu placku, dal mi ich 10. Tieto placky sú extrémne dobré. Odporúčam vám ich. Dámy a páni, euro 30 za 10 placiek. Toto už nenájdete ani v teleshopingu u Horsta na Joj Plus. No. Takže, dámy a páni, zemiaková placka, pivo Argus nepasterizované. Prajem vám dobrú chuť. Dovidenia.